Martin vo svojom štvrtom zápase za Trebišov premiérový gól, ale na body to nestačilo. Čo rozhodlo v tomto zápase? No, myslím si, že sme urobili nejaké chyby, ktoré oni potrestali a my sme sa na góly natrapili. Mali sme aj nejaké šance, no ale nedali sme. V podstate ušla vám už prvá tretina, tam ste prehrávali 2-0 a vlastne do takého stavu sa šlo až aj do tretej tretiny, tam ste však dokázali vyrovnať na 2-2, tak čo rozhodlo ten záver o tom, že si neodnášate domov ani bod? No, myslím si, že sme sa zlepšili a mali sme potom pár dobrých vecí, akože na začiatku nič moc, no, ale postupne to bolo lepšie. Neviem, boli tam aj nejaké šance, kedy sme mohli jednoduchšie zakončovať a hrali sme to do prázdnej brany zbytočne a nedali sme potom góly z toho a potom vzadu nejaká tá chybička, dostali sme a už bolo vybavené. Navyše to, že máte asi dosť hráčov na striedavé štarty, sa ukázalo pri presilových hrách, dneska 5 presilových hier, ale myslím, že vám príliš nevychádzalo ani zakončenie v nich. Môže to byť určite lepšie a neviem, no musíme si každý vstúpiť do svedomia a potrebujeme zlepšiť ten prístup určite. Každý jeden, či už prídu chalani, alebo čo sme my v Trebišove. Každý jeden potrebujeme viac zamakať ešte, by som povedal. Možno ten záver mrzí o to viac, že to bol duel tabulkových susedov a teraz vám trošku žiar nad Hronom ušiel a navyše posledný tým sa priblížil k vám. No veď to, že myslím si, že teda vedeli sme, o čo ide. Bol to taký zápas, by som povedal, ako sa hovorí 6 bodový. No a super ho zvládol lepšie, no. Ty osobne, ako sa cítiš po príchode do Trebišova? Spomenuli sme to, štvrtý zápas, prvý gól dnes padol. No poteší to určite a po dlhšej dobe, ale tak prehrali sme, no čo. A ja osobne, tak zlepšuje sa to. Vynechal som podstatnú časť, alebo by som povedal tú prvú časť, asi neviem, 14-15 zápasov prvých. Čiže troška ťažšie, ale akože myslím si, že sa to zlepšuje a ja sa cítim lepšie. Bol to môj štvrtý zápas, takže verím, že to bude ešte lepšie teda. Už v piatok privítate doma Topolčany, čo bude platiť na tohto supera, ktorý je v tabulke veľmi vysoko? Tak jednak hráme doma, takže potrebujeme určite všetci zabrať. A neviem, no musíme sa snažiť nerobiť chyby, byť pozorní hlavne v tej obrane a zodpovedne plniť tie obranné veci. A byť trpezlivý, počkať si na ten golík. Myslím si, že potom super trošku znervozne a myslím si, že sa nám bude potom aj lepšie hrať.